Takže čaute, vítam vás Natálii pri ďalšom novom videjku. Dneska to bude videjko o anime, ktoré vám odporúčam a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Môžeme začať prvým. Volá sa Bungo Stray Dogs. Bude to vlastne iba 5 alebo 6 anime. Na prvom mieste je fakt Bungo Stray Dogs. Najlepšie. Mám tam aj kraša. Všetci si viete. Dobre, tak tu je. Volá sa Dazai Osamu. A o ňom a o Shuyovi vlastne sú len 2. a 3. séria. Pozor, spoilery. Teraz, prepáčte. Vlastne takže začneme pekne od začiatku. Hej. Je tam Atsushi, ktorý vidí Dazaya, ako pláva hore nohami v jazere a našho prúd vody. Atsushi ho vlastne zachráni. On vlastne ho prepustili alebo vyhodili z detského domova, lebo je vlastne taký tiger, neviem. A vlastne sú tam viacero postav hlavných, ale aj vedľajších. A tá hlavná postava je vlastne Dazai, Shuya, Atsushi a Kumikita. Áno, iba týchto 4. A Akutagawa, áno, Akutagawa, tu mám to všetkých, hej, aj mená. Vlastne to je všetko od Bungo Stray Dogs. Ja sa vám nepoviem, lebo to potom bude veľmi spoilerovať. Dazai a Shuya budú možno spolu. Ešte ani ja neviem, lebo som to ešte nedopozerala. Iba 4. a 5. sériu. Ale 1. a 2. a 3. mám už dopozeranú. Takže ak máte radi Stray Kids, tak vidíte, kto toto nosí. Ja som taká rada. Dneska mi prišiel balíček z Tému. Dobre, to už ide o témy. Sorry. No, takže takto. Druhé je Jujutsu Kaisen. Druhé miesto. Tam je vlastne Yuji Itadori, hlavná postava z Nobarou a Megumi. Alebo iba Yuji. Nobara zdoch. Nie. Sorry, to spoiler. Má to len 2 série, teraz to bude mať 3. Takedy, neviem, asi 2025 alebo 2026, neviem. Ale malo by to výsť. Čiže teraz neviem. Počkajte, ešte o Bungo Stray Dogs. Pozrite, čo má. Pozrite, toto máme ešte. Ja som strašne rada za to. Dobre, sorry. Dobre, takže Jujutsu Kaisen. Sú tam 3 hlavné postavy. Je tam Nobara, Yuji a Megumi Fushiguro. Vlastne Gojo veľakrát vyhrá nad onými a nad, ako to mám nazvať, démonmi. Proste posadnutých ľudí. Potom ho dajú do takej kocky, tu mám tam kocku, neviem, ako sa to volá.
A to je všetko, čo môžem povedať o Jujutsu Kaisen. Potom tretie je Idolish 7. Je to dosť smutné. Je tam vlastne chlapec, ktorý neviem ako sa volá, tu dám vám všetkých, hej, aj mena. Je to o 7 spevákoch, ktorí jeden z nich schováva veľmi silnú astmu, keď veľa spieva a tancuje, tak nevie potom sa nadýchnúť ani nič také. Je to dosť smutné anime, ale dopadne to všetko dobre, čiže neviem to povedať, lebo som to nedopozerala. Takže ešte budú asi 3 anime. Štvrté je Romance, čiže keď nechcete tuto také spoilery od Romance, je tu Might Sama, je tam neviem ich mená, čiže vám toto dám a ich fotky. Neviem čo pýtam. Dobre. 5. je zase Romance. Je to Yamada... Nie. My Love Story with Yamada-kun. Asi tak. Tak sa volá manga. Áno, manga sa tak volá. Ale aj anime pod tým názvom nájdete, čiže tu vám dám celé meno toho anime a fotku. Okay. Toto bude všetko z dnešného videjka. Máte tu 5 odporúčaní na anime, 2 sú romance. Hej, 2 sú romance a 3 sú také, že bojové. Čiže toto bude koniec tohto videjka. Dúfam, že sa vám páčilo a bude tu na budúce bude aj vlog z Rodeo Muraň. Už na tom pracujem, na tom videjku. Až po mesiac, kedy vyjde. Toto vyjde tako, teraz keď to natáčam, tak týždeň. Tak lebo ešte ten vlog musím zostrihať. A to bude dosť dlhý vlog, lebo tu mám vlog, že 2-3 dní. Čiže 3-dňový vlog to bude asi na pol hodinu. A ešte strihať to musím z hodiny možno. Čiže to bude trošku mental breakdown. Áno. Dobre, takže čaute, bolo mi cťou vám povedať také odporúčania. Toto videjko je inšpirované Clarisou tohto videa, čiže je iba inšpirované, nedala som úplne tie isté, iba jedno som dala. Ona tam má trošku viac iné, ale je inšpirované toto videjko jej videjkom, čiže dúfam, že sa na toto videjko pozeralo fakt dobre, lebo moje znalosti o anime a ešte to vysvetľovanie nie je moc dobré. Čiže prepáčte, ak ste ma takto nepochopili za to anime. Čiže to bolo všetko z dnešného videjka, už to asi po 3-krát hovorím, ale to nevadí. Čiže bolo s vami dobre. Akurát začnete pozerať, toto je zračné. Dobre. Takže čauko, bolo Natálii sa s vami lúči. Čau.